Čaute, pri piatkových kryptoranekách opäť vám poviem, čo nové na globálnych trhoch. Bitcoin 26 670 dolárov klesol za posledných 24 hodín, asi to možno no, pripísať celkovo tomu oslabeniu trhu s kryptomenami, pardon, teda globálnych trhov a to sa prejavilo aj na trhu s kryptomenami. Asi viac o tom poviem v rubrike trhy dnes, ale asi ste si všimli, že globálne trhy sa prepadli po FOMC, čiže po... Tom ako fed, americká centrálna banka v stredu použila dosť jrabitón. Hovoril som o tom včera. No a myslím si, že tá cena tých kryptomienov včera na to tiež uh, zareagovala a um, ten bitcoin mohol aj kvôli tomu uh, oslabiť. Respektíve. Iný dôvod som nepostrehol. Samozrejme ten prepad o 1,4% za posledných 24 hodín v prípade Bitcoinu to nie je nič, čo by bolo vynimočné a mali by sa nám z toho roztriasť kolena. Ak sa vám tento kontent bude páčiť, díky za like, díky za odber, také tradičné na úvod a chcel by som vás vidieť zajtra v Žiline na kryptovesti Vestibule Už naozaj len jeden deň, jedna hodina a 21 minút nás delí od najväčšej, v tomto roku najväčšej kryptomenovej konferencie na Slovensku, Žiline. A tá je naozaj z toho geografického hľadiska super dostupná aj z východu, aj zo západu a dokonca aj z Čiech o, o, pre tých, ktorí nebývajú úplne na opačnom kúte Čiech, o, dá sa dosať do Žiliny za naozaj o, pomerne rýchly o, čas, tuším, že z Ostravy je to nejaká hodinka 40, takže ak náhodou ešte nemáte listky na kryptovestibul, príďte, o, Hľadám, alebo teda ja verím, že to bude stať za to. Dnes tá akcia v podstate začne už nejakým neoficiálnym pivkom. Tam osobne ešte nebudem, ale o zajtra od rána som tam a o 11 budem moderovať ich jednu panelovú diskusiu, ktorá sa týka toho... Ako to bude vlastne s Bitcoinom v roku 2024? Teda odpoveď na to asi tú, tú 100% správnu nenájdeme, ale budeme sa baviť o tom, čo by mohlo ovplyvňovať cenu alebo vplyvať celkovo na tú adopciu Bitcoinu a všetky tie teda veci s tým súvisiace v tom budúcom roku, ktorý sa už pomaličky blíži. No a samozrejme v žiadnom prípade to nebude len o mne, je tam mnoho, mnoho, o mnoho zaujímavejších hostí, speakerov, Takže zajtra v Dome odborov Žilina listky, listky nie sú vôbec drahé, ak nemáte náhodou na sobotu ešte program, príte. Uh, myslím si, že Myslím si, že sa to oplatí. Uh, Cryptovestibul.sk nájdete tam uh, možnosť, ako si uh, kúpiť listok, zoznam spikrov, hostí uh, a tak uh, ďalej. Zajte. Takže, takže uh, zajtra Žilina. Uh, vidíme sa, zastavte sa, pokecáme. Poďme k uh, správam, alebo vlastne ešte nie. Uh, jednu vec som chcel povedať. Včera som trochu mudroval od tej ťažbe zelenej ťažbe bitcoinu a o, niektorí v komentároch mi písali, že ako to teda vlastne je možné, že keď sa ten brin, ktorý by sa mal normálne spaliť pri tých ropných vrtoch, keď sa konvertuje na tú energiu, že to v podstate bude prispievať k tomu, že tie emisie klesajú. Ja som sa tu pokúšal už viackrát v minulosti vysvetliť, ale no, úplne otvorene priznávam, ja nie som odborník na túto problematiku, takže vyriešime to tak, že ja si nájdem hostia, už mám čosi rozjednané a urobíme o tom rozhovor, asi nie príliš dlhý, ale aby to bolo vysvetlené niekým, kto tú tému pozná do hĺbky naozaj odborného hľadiska k akým tým procesom tam vlastne dochádza a prečo v konečnom dôsledku naozaj tá ťažba Bitcoinu, alebo možno to ten host nakoniec vyvráti, ale prečo tá ťažba Bitcoinu pri tých ropných vrtoch je v konečnom dôsledku lepšia, než keby sa proste ten metán uvoľňoval do ovzdušia alebo sa ten plyn len tak proste tam spaloval, čo tiež vytvára tie emisie CO2. Takže tu odpoveď na toto dostanete odo mňa. Bude, bude o tom obsah s odborníkom, ktorý to vysvetlí, aby som mal aj ja čisté svedomie, že proste nehovorím hlúposti. A ešte na večera som povedal nejakú nadávku, ale nebola to podľa mňa ani nadávka z nejakej väčšej kate z z tej na, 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 kategórie najhrubšieho zrna, alebo ako sa to hovorí. No, niekedy mi to ujde, ako sme na YouTube, nie sme na TV Markiza, ako to niekoho pohoršuje, no ako... Sorry, uh, nemyslím si, že som ten typ človeka, ktorý by každý, každý, po každom druhom slove nadával, ale niekedy sa mi to proste k tomu kontentu uh, hodí, keď mi to ujde, dúfam, že mi to teda odpustíte, aj keď chápem, že ste si možno zvykli, že tento obsah je takého toho uh, seri serióznejšieho rengu, ale aj keď je to o altcoinoch, niekedy o špekuláciách, no neviem, no, uh, ale tak nie je to zabavný program. Poďme k tým správam, dočkali ste sa. Poďme na dôležité bitcoinové trendy, čo to sa popísalo tento týždeň o tom, čo robia hodlery, čo robia krátkodobí držitelia bitcoinu a tak ďalej, takže skúsme to zosumarizovať. Ten pokles ceny bitcoinu som už vysvetlil, zrejme to súvisí s tou náladou na tých globálnych trhoch, že tam sa zhoršuje tá nálada. Dneska napríklad budem hovoriť v rubrike 3 dnes aj o ROPE, ktorá stále rastie a že tie predikcie nie sú príliš optimistické, že by to mohlo opäť byť ďalší katalizátor napríklad rastu inflácie alebo blížiacej sa recesie a tak ďalej. Ale o tých trhoch v rubrike 3 dnes. Pokiaľ je o ten Bitcoin, no, hodlery, sa nevzdávajú, respektíve sú úplne v klítku, držia pevne, neaktívne adresy na bitcoinovom blockchaine dosiahli v tom týždni nové maxima v prípade jednoročných, trojročných aj päťročných časových rámcov a percento neaktívnej cenovej ponuky Bitcoinu opäť je na historickom maxime. Zároveň až 69% všetkých bitcoinových adries respektíve 36,8 milióna adries drží Bitcoin aktuálne už dlhšie než jeden rok. Čiže ty tý hodleri proste spia na tých bitcoinoch, nič s nimi nerobia, vôbec nepovažujú toto obdobie za obdobie, počas ktorého by mali byť buď v panike, alebo realizovať zisky, lebo samozrejme pre mnohých je aktuálna cena bitcoinu neatraktívna na to, aby nejaké tie zisky realizovali. Pokiaľ je o odlivý zbúrs, na burzach je opäť najmenej bitcoinov za posledných rok. Je ich tam približne okolo 2 miliónov z vyše 19 miliónov 492 500, ktoré boli do vyťažené. Ten trend odlivov bitcoinov z burzy je dlhodobý, dlhodobý naozaj. Napríklad z burzy Binance odišlo za posledný mesiac viac ako 21 000 bitcoinov, z Coinbase vyše 3600 bitcoinov, z Bitfinexu vyše tisíc z Gemini vyše tisíc a tak ďalej. Z tých top 10 burs viac bitcoinov než, teda pribudlo na týchto burzach viac bitcoinov než z nich odišlo. Ako sa pozriem na túto tabulku, len na OKX tam ich pribudlo okolo 4600 a miernom pluse je aj burza Huobi. Ako sa na to pozerám, to je desiata v poradí, pokiaľ ide o veľkosti burs. Ale ten trend odlivu bitcoinov z burzy je jednoznačný. No a pokiaľ ide o krátkodobých držiteľov, to je alebo to sú tí, na ktorých sa treba pozerať minimálne pokiaľ ide o krátkodobý vývoj ceny bitcoinu, lebo uh, kým tí hodlery držia a v podstate úplne ignorujú ten trh, tak tí krátkodobí hodlery nie, to je dobrá hlúposť, že krátkodobí hodlery, krátkodobí držiteľi a to sú tí, ktorí držia bitcoin menej než 155 dní, tak tí sú teraz naozaj pod vodou. 97,5% z nich je aktuálne v takom stave, že kúpili bitcoin drahšie, než je aktuálna cena bitcoinu a Uh, títo gláznovdy ho značila ako špekulantov. Uh, sú problémový v uh, tom zmysle, že buď môžu byť náchylní k predaju Bitcoinu, ak pôjde ešte nižšie, proste realizujú z tých nerealizovaných strát sa dostanú do tých realizovaných strát. Alebo naopak, keď tá cena Bitcoinu pôjde vyššie, ak sú nováčikovia, tak možno proste ten Bitcoin predajú, len aby uh, proste nevyšli z toho trhu ako porazení. Uh, tí krátkodobí držiteľe naozaj majú častokrát väčší vplyv na ten krátkodobý vývoj ceny Bitcoinu než tí dlhodobí. Tí dlhodobí za tým, že proste držia pevne, tak um, znižujú ten predajný tlak, tlak vo všeobecnosti. Ale uh, k tomu toľko. Čiže títo špekulanti naozaj sa im teraz nedarí. Inak uh, stačí ale, aby Bitcoin vstúpil na nejaký 28 tisíc dolárov a množstvo tých krátkodobých držiteľov sa zrazu dostane opäť do plusových čísel. Čiže tam, tam tá hranica je dosť, uh, um, dosť blízko seba. Aktuálne ten ich priemerný nákup je okolo 26 tisíc podľa Glassnode. A teda cena 26 tisíc dolárov. No a závery z toho dlhodobí investori, to je ob, asi myslím si, že pre vývoj ceny Bitcoinu optimistické. Oni predávajú Bitcoiny, keď tá cena je v bulurane, čiže stúpa, oni realizujú tie svoje zisky, ale naozaj ani historicky nie sú, um, sú tými, ktorí by predávali Bitcoiny za súčasné ceny um, jednoducho, možno sa raz za čas medzi nimi nájde niekto, kto si chce v tomto momente proste kúpiť dom, tak predá ten Bitcoin, ale inak, inak naozaj pevne, pevne presvedčenie držia. Ak by sme teraz zo strany dlhodobých držiteľov Bitcoinu videli väčšie vypredahy, to by bolo asi nie príliš dobre. To by značilo v podstate stratu dôveru v Bitcoin, ale to tam naozaj nevidíme. Odlivy Bitcoinu z bursu považované všeobecne za pozitívnu vec, lebo klasa počet tých bitcoinov, ktoré môžu byť v tomto momente predané a ak presuniete nie bitcoin aj vy napríklad z burzy na privátnu peňaženku, asi to znamená, že teraz v tento deň ten bitcoin predávať nie Vidiete. Na druhú stranu, ja už som to vravil minule, keď sa pozrite na on-chain data historické, tak väčšinou, keď ten bull run začal vo veľkom, tak došlo k prílievom bitcoinov na burzi, ale ten bitcoin ešte išiel vyššie. Proste tá aktivita, tá likvidita začal vstúpať. Lebo napríklad aj tí hodlery začali presovať tie bitcoiny na burzi, aby predali, už keď je tá cena bitcoinu vyššie, aby realizovali väčšie zisky. Čiže o, tam zase potom sa netreba, ak bude cena bitcoinu rásť, o, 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 o čo si výraznejšie báť a panikári, že začne počet bitcoinov na burzach vstúpať. No a pokiaľ ide o tých krátkodobých investorov, o, No ako som to vravel, to môžu byť tí, ktorí môžu prispieť aj k tomu, že by cena Bitcoinu išla nižšie. Niektorí analytici stále tvrdia, že kľudne aj k 20 tisíc dolárom stále je tam cesta. Pozrite, ak sa potvrdia tie horšie scenáre z tých globálnych trhov a tento týždeň nie je pre tie trhy vôbec dobrý, tak naozaj um, nedá sa vylúčiť ďalší pokles ceny Bitcoinu, takže bacha na to. A um, ten kľúčové veci sú ešte relatívne ďaleko pred nami, um, či už ide o Bitcoin ETF alebo Halving. Um, tie veci, ktoré by mohli posilniť ten sentiment ohľadom bitcoinu, čiže dovtedy, dovtedy môže byť tá volatilita kľudne aj v taká, alebo v tom zmysle, že ten bitcoin môže zažiť ďalšie krušné časy. Burza Binance urobila dôležitý krok, rozhodla sa na americký súd odvoláci podľať teda návrh na zamietnutie žaloby zo strany SEC, teda Americkej komisie pre komoditné futures, voči Binance, jej tej americkej odnože Binance US, uh, respektíve BAM Trading, uh, lebo tak vystupuje, tuším, že podľa obchodného mena, a voči zakladateľovi Binance a hlavnej tvári celého tohto, uh, všetkého v súvislosti s Binance, Champengovi Žalovi. Uh, tí právnici o Binance v 60 stranách, ktoré podali na ten odvolací súd, obvinujú sek z nezavedenia jasných usmernení pre kryptomien pred podaním žaloby a z toho, že SEC uvaluje regulačnú autoritu spätne k obdobiu, kedy jej neboli postoje, teda jej postoje neboli vôbec známe. A citujem, SEC sleduje aktuálne dianie a vyhodnocuje ho spätne, pričom sa snaží vyvodiť zodpovednosť za predaj kryptoaktívku, ktorým došlo ešte v júli 2017, dávno predtým, ako poskytla prvé verejné usmernenia týkajúce sa kryptomien. Čiže jednoducho snaží sa regulovať niečo, čo v podstate v minulosti úplne re, re, um, ignorovala a vôbec k tomu nezaujala žiadne stanovisko. A zároveň tí právnici Binance aj Champagnažia tvrdia, že SEC nesprávne interpretuje súčasné existujúce zákony o cenných papieroch a, spôsob, uh, a teda zlyháva v tom spôsobe, akým ich aplikuje na kryptomeny. Uh, tvrdia, že sa snaží SEC uplatniť si regulačnú moc nad priemyslom a kryptomenami tým, že skresluje texty zákonov o cenných papieroch. Neviem, neviem, aké sú šance Binance na to, aby uspela v tom. V tomto prípade, že by teda ten odvolací súd uznal tieto argumenty, ktoré sú sa na tých 60 stranách a v podstate by SEC povedal, musíte siahnuť tie žaloby voči Binance, Binance US a Champengovi Žaovi. Určite minimálne pokus zo strany Binance niečo s tým spraviť. Pokiaľ ide o vplyv tejto žaloby a predtým aj žaloby CFTC na tieto inštitúcia na Champenga Žaovi, Pravdu povediac, si nespomínam, že či CFT si tiež žalovala cz -ho, alebo len SEC. Teraz tu vyšlo slnko, tak mi skoro vypalilo oči. Ale fajn, slnko mám rád, ja toto, toto asi budem musieť zatiahnuť. Tak... Teraz je tu zastma. Tak... Binance US stratila 98% svojho podielu na amerických trhoch a prepustila tretinu zamestnancov, čiže naozaj tento súdny spor minimálne pre tú americkú verziu Binance je naozaj veľmi, veľmi vážnou, neprijemnou záležitosťou. No a poďme ešte k zvyšným správam, dnes to bude asi o časi, e, rýchlejšie. Ale vyzerá to tak, že som sa rozkecal už 13 minút. Tak um, Sam Bankman Fried, zakladateľ FTX, um, neúspel so snahou, aby súd mu vyhovel v tom, aby ho prepustili na slobodu, kým začne jeho súd. Ten začne už 3. oktobra. Súd uznal za správne, že bola bolo zrušené jeho prepustenie na kauciu do začiatku súdneho sporu, pretože sa snažil ovplyvňovať kľúčových svetkov alebo sa s nimi kontaktovať. Takže sem si posedí v base toho ako sa to nazýva, predbežného zadrženia alebo niečo na ten spôsob až do začiatku toho súdneho sporu. On tvrdí vo všetkých bodoch obžaloby, že je nevinný. Tak uvidím, ako to dopadne. Už sa to začne teda čoskoro. Spoločnosť Grayscale. Toto je správa z predvochní, ale zabudol som to zmeniť. Požiadala o schválenie Ethereum Futures... ETF, čiže chce ďalšie ETF, ale futures, to je ľahšie schváliteľné, pretože schválenie Bitcoin Futures ETF už bolo v roku 2021, 21, nie 2011. No a nadvezuje tak na Valkyriu, tá požiadala o schválenie Ethereum Futures ETF už v auguste. Bloomberg vtedy po tej žiadosti Valkyrie uverejnil správu, v ktorej odhadol šance na schválenie prvého Ethereum Futures ETF za veľmi významné respektíve veľké, takže tá cesta k tomu Ethereum Futures ETF je asi o Nechcem tým povedať, že vydlažená, ale je to dosť reálne, že to bude schválené minimálne podľa Bloombergu. No a posledná správa. Tether, emitent najväčšieho stablecoinu na kryptotrhu USDT, získal podiel v nemeckej spoločnosti Northern Data. Uh, táto spoločnosť sa špecializuje aj na ťažbu bitcoinu, uh, ale má významné prieniky aj v oblasti vývoja umelej inteligencie, spracovania dát, peer-to-peer -peer a tak ďalej. Uh, Tether tam veľa, veľa získal dosť významnú expozíciu a ja tuším, že je to jedna z firiem, ktoré sú naozaj poprednými pokiaľ ide o umelú inteligenciu a Európsku úniu, respektíve európsky trh, takže celkom zaujímavá akvizícia zo strany Tetheru. Díky, že ste tu dneska boli. Ešte raz opakujem, posledná šanca dnes, respektíve neviem, či sa dá zajtra kúpiť lístok, ale Crypto bol Žilina, ak si zo stredného Slovenska, ale nie len v z hocika dial. Do Žiliny je to naozaj z mnohých kútov našej krajiny blízko a aj z Čech. Príďte, verím, verím, že si to užijete. Je potom aj afterka budem tam aj ja, ak náhodou ma sa niekto vidieť. Nevravím, aby ste chodili len kvôli mne, ale napríklad tá panelka, ktorú budem moderovať, je podľa mňa celkom zaujímavá. Ba, a risky nie sú drahé. Pekný deň, pekný piatok, pekný víkend.